No co kúpiš jutre? Lyžiarko. A ešte co kúpiš? Letuvky. A ešte co kúpiš? Kapustu. A ešte co kúpiš? Kesik. A ešte? Kusíky. Kusík a ešte co? Letuvky. A nie, furt len toto isté dokola otvoríš. Povedz rýžu, mäso, Ešte meso. ešte čo? No? Topánky. Topánky? A na co ti topánky? Topánky. A však máš topánky. Chcem kúpiť. A čo chceš kúpiť? Topánky kúpiť. Ale prečo chceš kúpiť? Kúpiť topánky. A co, nemáš topánky? Nemám topánky dobre. Nemáš dobré topánky? Nie. No.